Tenisov brat? Hej. Píšu mi do chatu, že Nez je iba fanúšik úspechu, ale to samozrejme s tým súhlasím, lebo však ľahko sa fandí, ne? Keď ste mali klopa a vyhrávali ste všetko. Ale byť fanúšik jak ja, Manchester United a straglovať 20 rokov alebo 15 alebo koľko, kamaráde. A teraz zober toho fanúšika, čo čaká, že 5 výher v rade, až potom sa ostria. Vieš, aké má vlasy ten kokot? Vidím, kamo. A jak s Nottinghamom remisovali, tak som si pískal ako kokot. Ja som na ňo myslel celú tú s Nottinghamom. Ešte keď Amad Diallo v 93. skoro dal gól, keď to Múrilo odkopol. Ja som bol, že né, zas bude čavo, Tarzan. Ďalších 5 rokov, to je v piči. Ale pozor, teraz majú akože, teraz majú 5 zápasov fakt ľahkých, takže to môže byť. To je prvá. Do piči. Rovno sem, aha. A ideme im dozad, strašným spôsobom. Pred nami iba dopadli chlapi, poďme ich rozjebať. Tu! Jo, tu sú typci. Ja mám snipu, kurva, to je problém. Ja malujem. Poslal som tam jedno namalované. OK. Nahoře. Jedného mám, mŕtvy. Jeden je down. Ešte tam ide ďalší, potrebujem zínuť. Dopíchava, máte info. Jedno HP má. Nemá jedno HP, tu je za oným je. Lezie, pri mne. Si solo, tá Dušan. Dobre. To sme začali akože Ja úžasne. ešte žijem. Stojíš sa jak čupy. Ja musím, ja mám snipu. A SMGčko. Choď ho doraziť. Líkne Ešte tu info. jeden. Nice. Bež ale, prečo si kúkaš ten doktek? Debil. Ideme späť, ideme na teba? Môžete, no. Len ideme. Rozebeme ich. Kamaráti si došli z pičovi do sem. Ideme. Idem tam, ďalší landly na strechu. Drop him in. Mám iba pištol. Počkaj, tí, oni idú sem s tou onou. Jeden down. Ja som zabil jednoho. Taky. Potrebujem nejakú gunu. Počkaj, nesom engineer, ja som kokot. Ne, kamo, ne. Ešte týpek na mne, kamo. Ja nič. Odkiaľ? Dobre, ja dávam háčko do piči jak Varku. Ste vrtule mať, čavo. Idem k tebe, Miken. Píčo jej. Podpovedal som tipsy, kamo, ich tady hodně. Nerob také. Nice. Potrebujem guny. Ja nemám nič, ja mám pištol. Ja mám pištol. Mám jedno ku gunu. Mám aj ja. Poďme. Tu niekto je. Mám 5 nábojov. Tu je niekto? Ja mám 0. Ešte. Kde? Neviem. Napravo! OK. Nie, nerob. Dávam platy. Jak to dáva? OK. Strašne, Tam rozumiem. strieľa na blind do... Hej. Lebo tam má kamoša chce odvihnúť. Tam, kde je Miken. Airstrike dalo na nás. Airstrike. Hlava. Pustí sem. Zdochni, kurvo. Poď po mňa, jebol ma ten airstrike. Idem tam. Ja ťa vemu. Mike ma zoberie, Mike je pri mne. OK. Ja by som ho flankol, lebo však on tam bude healovať určite, hento. Ja som ho zabil toho kamošeho. Aha. Tak som ho dopnutý, ja som ho dojebal. Auto ide! Ide na aute, ide! Ide. Sú low, kamo! Jeden dole. Druhý dole. No čo? Čo chcú? Ešte tam je! Není? Není v tom, není. Ale není squad vibe. Ja som ho mal. Jo, jeden vystúpil, tam je. Záma. Má hit? Yellow, Tu ja kamo. kope. Pičo, tam je sniper. Naľavo! Jo. Ja nemám už platy, chlapci. Idem si nájsť. Ja nemám nič, ani naboje. Platím. Ne, sú tam kamo lidi. To je druhý tým? Asi jo. Mám jedného. Pozor, To je druhý tým, ale... Jedno. Nikoho Up. nevidím. Idem up. Dávam drona. Ja nemám naboje ani kokot. Ja taky ne, Je tu v kriku! Pred tebou! Lukáš, tu! Pink! Tam je. Tomu ver, vyjebanec. Ty kokot, let's go. Počkaj, dávam mu toto. Had. Hadi. Normálne hadi. Dobre, môžeme ísť, kamo, vyhrali sme lokáciu. Koľko máte kilov?
Typek. Ja mám To je, počkaj, heli. Skáču odtiaľ. Ja mám 2 iba. Skáču odtiaľ. Skáču z tej heli. Poďme ich asi. Ideme ich? Nice, kamo. Ideme. Vyšiel. Potrebujem killy. Strelajú sa? Nikoho nevidím. Ja vidím. To je naľavo. Jo. Crack. Počkaj, som Platím. nehal tú moju main gun. Platím. Jeden knock, na štvorke knock, hore. Nie. Tak dojdem hneď. Nie, chlapi. Ber ma, ja som free. Tu je jeden. Nie. Dali ste ho. Nice. Miken, vedľa teba som. Res. Počkej. Bežím Tu tam, je ešte jeden. Tu máš ešte jedného, Miken. Pušuje. Další knock. Nice. Pozad mi Za ide! tebou, naľavo, Miken. Za mnou. Co? Za tebou som. Som free. Kamo. Ja som free. No to free. Ja ťa idem. Ja sa plazím. Oni tam jsou, kamo, jak Koko. jsi free, že nevím mířit 2 snipesy, ty kokote. Jak jsi free, vole? Však, ale tu som free! Nie tam, kde si Ale ty. ne, ty, ten Nesta kokot. Jahaj? Nesta jeblo ti? Ty jsi... Kamo, ty jsi byl tady nopnutej a tam jsou 3 lidi nahoře. Kámo, zastavte ma niekto, okamžite. Miken si sekal si, čo si bral? Kamo, já to nemám, přísám. No, poď Lukáš. Poď. Ideme po Mikena. Ideme, Tu som okolo úžasne. chlapa, ja mu skúsim zobrať Počkaj, plat. ja seba naplatím, hej? Zabij. Je hnedka vedle, jsou hnedka vedle 2. Jsou hnedka vedle 2, by the way. V tom, v takový v té díře. Za tou Tu jde depo. helikoptérou. Nalevo víc. Tam jsou, no. Jo, Už naľavo od teba. Do píče. Už. Do píče asi, no. No To na tak ty kouzlo, si to na hotový, no. kouzlo. Krásný fan, kamo. Kamo, Mik, to si Dušan. Ty si GOAT. To je... Zastavte ma niekto! Do píče! Playing Master, pojď resuj, Čo ti jebe, Dušan, ty si GOAT. Pojď. Kamo, idem na YouTuber taký dobrý vrah, čo ti jebe. Kámo, sa nauč také potom. Edgin. Ja som Ronaldo. To je kokot, že Edgin! Ja mám píči! Edgin, to je koko. Kámo, okamžite mi daj podvesky. Nastupuj. Správ si z ich kože, oblečko, bracho. No jasne. Dušan, keby máš podvesky, tak mi stúpiš na vajca? Kamo. Aj ti prdnem do tváre, keď chceš. Kamo, tomu ver, to by sa mi najviac páčilo. Hej, taký píčec kroj. Dochádza ti kvapka, že glazuješ Dušana? Hej. Počkaj, ja to budem oživovať, Hej. ja mám perk, teraz to pridali, že asalti vedia rýchlejšie oživovať. Počkej, fakt je nový? Jo. Tak vyhodil. Ono to funguje už dlho, asi To takto akože sleduješ updaty? Ale bola to iba beta. Teraz je to full. Píče, my to zomreme. Vy zomrete, chlapci. Nezomreme, to je easy. To tak akorát, Poďme. kamo. A to je ďalší custom. Poďme, Miken. Poďme. Nevadí, že si ma neresol, ale teraz ideme ďalej. Kamaráde, přísám ti, že kdyby tam nešel, tak žiju. Phil, ty si dostal kvapku? Keď Vidíš som to? bol u Dušana, som dostal, tomu ver. Keď sme boli na podcaste. Sa ma pýtajú čete. A povedal, že fuj hnusné, že to už nechce nikdy vidieť. Ja, že Kvapavku ešte ne, našťastie. to až potom, keď budeme mať keď bude druhý diel. Jemne potrel jeho plechovky prenosnou chorobou. A dal to vypiť Pojď hostiovi. už, idem. Áno. Z policajnej zápisnice vyberáme. A poďte na ten custom, nie? Jo, šel bych, já potřebuji, kamo, to LMG potřebuji hned. Počkaj, kde je cast? No, To tak DRS? custom je akoby daleko. Ja som videl nejakú metu, kamaráde, že to má thermal typek. Hej, no, LMGčko. to je to DRS-ko, no. Bohužiaľ, je to meta. Ale na to by som musel hrávať supporta a to sa mi nechce. Poď už bez auta. Hej, lebo Myslíš, že to má musíš ten dát support na to? Já jsem říkal, že aj bez No toho, nemusíš, môžeš si to dať bez toho, len prídeš potom o bonusy tej klasy, že bežíš len Tam máš kečkom. ten proficiency, hej, tam máš ten proficiency k tomu, no. Ale já to hraju, ale kamo na Rikonovi, to DRS, vlastně myslím, že to je docela jako v šilu. Tak je to ako, že nie je to, že nebudeš vedieť strieľať, ale máš lepší movement. Díky za tie dve. Prepač, že som neprečítal, ale bola akcia. Aj ADS-ko. Miken, daj si plat. Jo, to je pravda, vlastně, Lukáš, vy jste chtěli ty, nemám platy, vy jste chtěli toho hrát to PUBG, ne, ty zombie. Ale budeme robiť určite asi tento týždeň alebo ďalší týždeň customky aj na kotkách, aj na BF-ku. Come on. Tak môžete si dať nejakú skladu dokopy. Miken, ty si tak No ne, ADHD já v jen, piči. že
No ja nemám platy, kamo, počkaj. A veď som ti hodil na zem a ty si odišiel normálne Aha, Forrest Gump. sorry, kamo. Do piče No na maratón. Jo. Že v pubech, víš, mě psal týpek, který nám dělá customky, tak říkal, že vám to klidně udělal v pubech, víš? A že vraj sa to už nedá niekto mieć, čo dneska také hovoril. Nezrušili to? Hej. Nezrušili to? Ne, mě dneska psal, že Dá sa to? Že vám to klidně udělal, no jo. OK, lebo dneska mi Lebo niekto to hovoril, jediné. že to obmedzili nejak, alebo že to nejak zrušili, no. No on vravel to aj Razor minule, že to budú vypínať. Hej, že to budú Razor, to meniť. vypla nebo není? Vyjádři se, Razor, on je tady u mě v červeka. No, tak nech dajú vedieť chalani. Ak to není vyple, poďme do toho, ale podľa mňa je to Dobre, poďme vyple. do piče hlavne odtiaľto chlapci, toto je pičovina úplne, kde sme teraz. No jasné, tam už sú chlapi. Kde? Pingnuté. Má hit? Napravo v garáži, Hej, musím ísť na close. Lebo... Schodok dole jednou? Napravo, nad nami. Jo, je tady, no. Na dvojice a čtyřce. Má hit? Išli doleva, na smoke. Nech vidím, no. Jeden je na smoku, naľavo. Co? Dead, další, knock na té garáži, kamo. Na čtyřce. Kurva, čo tam robia? Knock. Crack. Niekto knockol. Jeden dole? Nice, vibe. Squad Škoda, aj ďalší dole. wipe. Easy, toto je assault. Chlapci, 11 kg. Definícia. Neviem, jak vy. Nemám 5, kamo. Ty si go. Chat, čo hovoríte, chat? Top 13. Jo, počkej, on mi píše, ukáže, že klasika zombie mod nefunguje, ale Čapeky. skoro to dokážeme nastavit tak, aby hráli streameři první chatu, chat nahatý s panvičkama a streameři cokoliv budou chtít. OK. To je doable. OK, tak to prejdem zajtra s chalami. No ja ti ešte tých 11 kg musím dobehnúť, to ťa nemôžem tak nechať. Máš čo robiť, poď. Tu sú dvaja chlapci, rovnek zabiť. 90. Budeme, vieš čo, jak Legolas a Gimli na helmovom žlabe, na No hradbách, ty to Gimli kokot. som už, no, tomu veru, ja som Gimli sedí, tam. no. Tak ja som taký ladný Legolas, ty kokot, idem tam. A budeme si hlásiť, Tak jdem. budeme si hlásiť fragy. Dobre. 25, 30, koľko máš Gimli? 38! Ale centimetrov do výšky. Pomaly. Alebo gacok. Mám gacok a nie to nebudem sa. Tu je! Ležia tu dole! Nie, Okamžite ma chytá vládce Mika. Ale ja som taký slepý kokot Áno. a nie Legolas do piče. Ja som dostal... Mám ďalšieho, squad vibe. Ber ho. Top Ono 5. chce zachrániť! Dvíha ho! Si zajebal žiletka. Zabíjaj! Mŕtvý! Má jeden život. Dead. Ešte, ale sú tam, ešte majú teammateov. Ja ešte kontrolujem, či tam nejdú odzadu. Ale jsem dojebal, oba dva. Napravo, nie? Napravo. Pána, ešte niekto pôjde odzadu. Pri loadoute 100, knock! Ty kokot! Vidím ho? Krajek dostal hlavu, Je presne tam! Piče, ja ho nevidím, už zalezol. No healou, kamo. Máte Poďme. niekto- Počkaj, Máte niekto emo? ja im pošlem. Už to tam Ja im pošlem letí, prekvapenie. už to tam letí. Prečo mi zaplo drona? Kokot. Už to tam letí, chlapci. Airstrike. Aj na nás, ale- na nás je. My sme dobré. A to na čo robím toto? To je zbytočné? Mŕtvý? Jeden. Nice. Ja ale nevidím, kamo. Prebieha. Cez cestu má hit. Jeden crack. Krajek, hit! Jeden mŕtvý. Nice. Tuto leží za tou dodávkou, leží. 100? No vybehni, koko. Knock. Za boxom, dead. squad vibe. Squad vibe. Aj ten za tou dodávkou? Jo. Squad wipe máme. Ok, cool, ale tak... Možná to kamo lidi, možná z jedničky ještě. Tu, za silom. Ok. Počkej, dávám kamo. Ty píčo. Airstrike. Neviem kde, ale... Ja som mu im dal. Ale prečo Beží, dal červený? Tu je ďalší. Hit! Ty koko, no Normandia dvojka, ty pičo! Jebe ma typek v úplne strašnom. Knock! Squad vibe, last. Nie last? Napravo ešte je, další tým. Last. Idem ho. Dej som kamo. Idem. 80 do flashu. Dead, squad wipe. Je to tam! Je to tam! No, co ti Easy jeblo? do piči.
Easy. 44 kilov. 44 kills, To ste a ja som potiahli. mal koľko? Hovorím proste. To ste potiahli teraz. Okamžite mi to ukáž, okamžite mi to ukáž. To ste potiahli. Damage, 12 000 Ožratá svinia, giftla predplatné. Díky moc, ožratá svinia.